piatok, čaute, ahojte. Ste krásni. Predtým, čo by som prečítala ten text, ktorý som vám napísala, myslím si, že musíme si niečo vyjasniť, keďže je vonku veľa dezinformácií. Maďarská menšina nechce rušiť Benešové dekréty. Chceme zastaviť konfiškácie pozemkov, čo sa deje aj dodnes. Schválená novela zákona je aj útok na našu identitu a na maďarskú menšinu. Chcú nás poslať za mreže na 6 mesiacov za vyjadrenia o dekrétoch. Chcú nás umlčať, lebo chceme zastaviť konfiškácie pozemkov. Toto je útok na slobodu slova. Takže čaute, som Denga Verony. A dnes tu stojím pred vami v prvom rade ako hlas menšiny, ktorá si už nechce zvykať, že je len užitočná munícia do kampaní, ktorú si najprv chcela kúpiť a teraz chce umlčať mafia. Vysvetlila by som viac, ale frajerka mi nedovolí ísť na 6 mesiacov do väzenia. Takže ospravedlňujem sa za moju francúzštinu, ale kámo, teraz ma už naozaj nasrali. Nie poeticky, nie symbolicky, nie metaforicky. Tak, že to cítim ich krutosť zaritú do kostí. Žila som na zemi v takej dobe, keď rany kolektívnej traumy solou zasypali. Urobili všetko, aby sme naspäť jeden k druhému netrafili. Keď moju krv z oboch strán žmýkali, tú krv, ktorú nevidíte, ale vždy tam stojí medzi vami. Vieš, ktorý je najkrajší jazyk na svete? Ten materinský. Hlavne, keď ho môžeš používať slobodne. Olykkorban éltem én a földön, mikor a kérdésekre válasz kus volt vagy börtön. Mikor két oldalról rombolták nemzetem, míg mi közepén álltunk egyedül védtelen. Néztünk egymás szemébe, ismerősen csillogott, de nem értettük meg egymás szájából a magyar szót. Ugyanaz a nyelv, más a hangsúly, más a seb, a harag is más. De víreim, nem azért dolgoztunk annyit, hogy megmaradjunk, hogy végül mi tépjük szét egymást. Máme tu zvláštny talent. Tváriť sa, že história už nebolí, že staré krivdy patria do učebníc, že rany sa hoja mlčaním a koho ešte bolia, ten si ich rozkrabal sám. No bolesť, o ktorej sa nehovorí, nezmizne. Zmení formu a dostane sa naspäť k vám. Prežije v rodinných príbehoch, spomienkach, drobných príznakoch strachu, ktoré sa dedia ako farba očí. Viete, koľko z nás si myslí, že sme ostali úplne sami? Že väčšina nie len, že sa nestará, ale ani netušia, prečo by sa mali. Viem, už som počula, však štát sa nestará ešte ani o svojich. Ale tak povedzte mi, koho sme my? Keď ten správny právny štát má základ zo selektívnej pamäte a kolektívnej viny. Nechceme nič brať, rušiť, hranice meniť. Nechceme mať strechu, ale cítiť sa bez domova v krajine, kde sme občania. Nechceme súťažiť, komu čo bolelo viac. Nechcem, aby moju krv ignorancia hnala do rúk Orbána. Nepotrebujeme, aby ste nás ľutovali. Potrebujeme, aby ste vedľa nás stáli. Lebo ak budete mlčať aj teraz, opäť sa potvrdí, že sme sami. Že nie sme dosť dôležití ani pre tých, ktorí hovoria o rovnosti. Ticho nikdy nie je neutrálne. Ticho vždy stojí na strane moci. A práve preto sme tu teraz všetci. Együtt. Spolu. Však sa bojíme toho istého, že náš milovaný domov zdemolujú. A vy tam hore, opití sebeckosťou, s našou budúcnosťou v batohu, vy, ktorí ste nás naučili neveriť nikomu a ničomu, koľko krvi ešte chcete, koľko potu, koľko zlomených duší. Ako viete pokojne spať?
Zamysleli ste sa niekedy nad tým, či ostanete sami, keď budete umierať. Bez kamier, bez ochranky, bez potlesku. Len vy a všetko, čo ste zničili. Prosili sme vás slušne roky, aby ste sa k nám ľudsky správali, aby ste v neznámych očiach videli človeka. Úbohý ľud vás prosil, žobral, ale márne. Nedožil sa lepšieho života. Chutia vám slzy matiek, krv dúhových detí. Ohrieva vaše vily dievčatko, ktoré ste nechali zhorieť v systéme. Myslíte niekedy na strach a neistotu všetkých, o ktorých ste sa mali starať vy, na zneužívané deti, ženy, ktoré ste v štatistikách pochovali. Tak čo, politici, myslíte na nich? Vaša vláda nemyslí na ľudí, myslí len na seba. Aj vlastné matky by za gram moci predala. Viete, čo je najväčšia lož, ktorú nám roky hovoria? Že sme slabí. Že aj tak sa vzdáme, že si necháme všetko vziať a ešte sa aj poďakujeme. Že nás môžu klamať, kradnúť, ožobračovať. Že sme krajina ľudí, ktorí sú dobrí iba na slúženie. My sme tí, čo makajú, zatiaľ čo oni si vrecká plnia. Sme ich majetok, doživotný bankomat, pracovná sila. Systém nie je pokazený, funguje presne tak, ako ho oni navrhli. Funguje bezchybne, len nie pre obyčajných ľudí. Ale my sme tí odvážni, ktorých predkovia už všetko prežili, ale urobili to eďut, spolu, za všetkých, ktorí to potrebujú. Ja viem, že ste nahnevaní, aj unavení, že nádej sa hľadá strašne ťažko niekedy, ale pre niekoho tá nádej môžete byť práve vy. Je na čase obnoviť si naše sľuby. Pozrieť sa do neba, do očí tých, ktorých sme stratili, aby vedeli, že sme tu, že sme to nevzdali, že boj sa ešte nekončí, lebo my sme tí. My sme tí, ktorí nedovolia, aby Slovensku vládli zločinci. Pre mňa nádej ste dneska vy všetci. Vidíme sa na budúce. Köszönöm, že ste prišli. Stop konfiškácii pozemkov. Ďakujem.